Ahoj, volám sa Tomáš a budem hovoriť o tom, ako pre tvoj projekt vytvoriť ideálny, zdravo šialený tím. Pôvodne to malo byť, že zdravý tím, ale ideálny tím musí byť aj trochu šialený a ja som na túto tému naozaj expert, pretože aj môj príbeh je trochu šialený. Po 20 rokoch podnikania som sa vrhol do neziskového sektora a teraz už 9 rokov vediem jednu úžasnú partiu ľudí, neziskovku Nexteria, v ktorej posúvame dopredu šikovných mladých ľudí, takých ako si ty. Ako získať pre tvoj projekt super ľudí a vytvoriť z nich tím? To je téma tak na 4 semestre. Koľko máme času? 4 minúty? No, tak potom sa sústredím iba na pár naozaj najdôležitejších vecí. Oslovuj ľudí, s ktorými máš aspoň nejakú pracovnú skúsenosť. To, že niekto je kamoš, že je s ním sranda, alebo že hrá dobre badminton, nehovorí vôbec nič o tom, či bude platnou posilou pre tvoj projekt. Niekedy dokonca presne naopak. V bare ani na ihrisku si nevšimneš, že kamoš chodí neskoro a v projekte potopí všetky termíny. Oslovuj ľudí, s ktorými si už na niečom robil, aspoň na nejakom študentskom projekte. Spomeň si, či dodržiavali slovo, deadliny, či zdvíhali telefóny a tiež, či sa viezli alebo prinášali nápady, či vedeli prijať spätnú väzbu. Ak takúto skúsenosť nemáš, ideš naslepo. Občas to vyjde, väčšinou nie. Držím palce. Druhá dôležitá vec. Oslovil si fakt šikovných ľudí, tak príliš dlho nefilozofujte, čím skôr začnite makať. Ten geniálny nápad, ktorý ste vymysleli, pravdepodobne rozbije na kúsky hneď prvý kontakt s reálnymi zákazníkmi. A presne vtedy to začne byť zaujímavé. Vtedy sa ukáže, či dokážete improvizovať. Z improvizácie vznikli tie najzaujímavejšie nápady. A pri improvizácii uvidíš, či tvoji parťaci stoja za to, alebo sa hneď na začiatku rozsypali. Ak sa rozsypali, nesmuť. Vybral si si zlé, na budúce si vyberieš lepšie. Dôležité je, že ste nestratili veľa času. Tretia kľúčová vec. Musíte sa doplňať. Nehľadaj svoje kópie, akorát si pôjdete na nervy a nič svetové nevymyslíte. Ak si introvert, hľadaj extroverta. Ak si vizionár, hľadaj detailistu. Ak si matfizák, hľadaj marketéra. Sám toho veľa nedokážeš. Hlavne sa obklopuj ľuďmi, ktorí sú v niečom šikovnejší ako si ty. Štvorka. Máme sa doplňať a každý z nás má byť iný? To bude chaos, nie? Presne tak, máš úplne pravdu. Zároveň musíte byť v niektorých veciach rovnakí. Vznešenie sa tomu hovorí hodnoty. Menej vznešenie to znamená, že ak si ty bláznivo odvážny a zvyšok týmu je opatrný, budete sa navzájom mučiť a dlho vám to nevydrží. Úplne najdôležitejšie je, aby ste si v týme dôverovali. A na to musíte niektoré veci vidieť podobne. Napríklad, čo je váš cieľ, alebo čo je správne a čo už je za hranou. Rozprávajte sa o tom. To je rovnako dôležité ako debaty o produkte alebo o stratégii. Bez dôvery je aj tá najlepšia stratégia odsúdená na zánik. A naopak, s dôverou v týme dokážete zázraky. Peťka. Neskúšaj ľudí riadiť, nie sú to deti. Dohodnite si jasné ciele, ale inak si dajte maximálnu slobodu. Vtedy vypláva na povrch tvorivosť a to najlepšie z každého v týme. Ten, komu sloboda nevyhovuje, pôjde preč. A miesto neho príde lepší, so silnejším vzťahom k projektu. Budeš vďačný za to, s akými super ľuďmi môžeš pracovať v jednom týme. Tak ako ja v Nexterii. A ešte bonus, pozor na ego. Samozrejme, hlavne na tvoje. Ak máš veľké ego, ty sám si pre tvoj projekt najväčšou hrozbou. A keď vidíš veľké ego u niekoho v týme, neváhaj a pošli ho preč. Ešte predtým, ako jeho veľké ego všetko rozbije. Bez veľkého ega vieš ty aj tvoji parťáci hrať fair. A nielen, že uspejete, ale ešte vám bude spolu aj dobre. Dobre, nie? Takže konečne záver. Oslovuj ľudí, ktorých si zažil v práci. Čím skôr začnete makať, doplňajte sa, ale v základných hodnotách majte zhodu, doprajte si slobodu. A hrajte fair. Verte mi, bude to super. Užite si to. Ak máš chuť učiť sa od najlepších, pozri si na webe programy Nexterie.